Steve Jobs, jedna z najvýraznejších osobností počítačového priemyslu. Výsledky jeho práce spoznal svet, no okolitý svet poznal Steve Jobsa len čiastočne. O tom je kniha s názvom Steve Jobs, Moja láska, môj život, moje prekliatie. Chcela by svet spájali jeho technológie. Podarilo sa. Chcel to v živote dotiahnuť ďaleko. Po pracovnej stránke sa podarilo. Časť tej súkromnej odhaľuje jeho priateľka, bývalá partnerka a matka ich spoločnej céry, autorka knihy Kristen Brennanová. Spoznali sa v období, keď mali plno ideálov. Steve ako vtipný a čestný mladík, ktorý chcel, aby sa svet menil spolu s jeho technologickými víziami. No Chrisen v knihe uvádza, že ho videla, ako sa postupne učil využívať a zneužívať moc. Steve a Job sa vychovali adoptívni rodičia. V škole sa nevyhol šikane a ako píše autorka, v dospelosti sa veľmi premyslene naučil šikanovať psychologicky a emocionálne sám seba. Odhaluje traumy, ktoré si Steve vo svojom živote nosil stále so sebou. Ako píše, intelektom a intuíciou bol ale emóciami neumerne pozadu. Autorka hneď v úvode uviedla, prečo sa pustila do písania knihy, čo môžu mnohí vnímať ako priživovanie sa na sláve jej bývalého partnera. Ponúka zaujímavý, originálny pohľad na človeka, ktorého spoznal svet a v knihe obhájila dôvody, pre ktoré ju začala písať. Jednoducho doplnila mozaiku života Steve'a Jobsa. Múža, ktorého označovali za génia a ktorý mal niekoľko tvári, výbušnú povahu, komplikovanú osobnosť, ale aj schopnosť nadchnúť svojich spolupracovníkov pre spoločný cieľ. Aj o tom je kniha s názvom Steve Jobs, Moja láska, môj život, moje prekliatie.